Nazdar. Dneska ideme rýžovať zlato. Zlatá itka. Uvidíme, čo sa nám podarí. V pláne mám aj prespať tu. Niečo naváriť si fajné. Tu bude miesto. Sú pakšamenty, čo sa mi tu podarilo podonášať všetko. No a uvidíme, jak sa nám bude dariť so zlatinkami. Či niečo vôbec nájdeme. A ide sa na to. Čiže urobil som si prístrešok na noc. Bude to tu divočinka. Akurát tu niečo hore prebehlo. Dosť ťažké to bolo. Ťažké zvuky. To zabava. No, urobil som si tento tu taký provizorný prístrešok, keby pršalo a na noc na spanie. Takže nejak takto to vyzerá. Potom pohodička. No, tak splav už máme. Usadený v rieke. Malo by to byť celkom v pohode, si myslím. Môj plán je taký, že nájsť nejaké miesta, kde bude taká tmavšia pôda. V nejakých tých zatáčkach, kde by mohli byť napríklad nejaké zlatinky alebo niečo také. A nejaké 2-3 hodinky sa budem tomu venovať iba čisto presplavovať to. No a uvidíme, no, čo nám z toho všetko vznikne, či vôbec niečo nájdeme. Čo dúfam, že na čo nájdeme. A ideme na to. Takže tu máme prvé miesto. Vyzerá to tu celkom spokojne. Stade vezmeme niečo, koľko sa bude dať. A uvidíme, no. Máme si tu šutrák nejaký, na zachytávanie šutrakov. A ideme na to už. Opa! Zlatotrasa! Celkom pekný, ten si budeme tu to dať. Hladko. No, a takto tu budem kopkať chvíľu. Potom sa vám ozvem, keď budem dávať do splavu v stade. Keď budem mať pomaly polku vedra. Takže tak. Wow, tak tam je trošku viac. Taká 3/4 by som povedal. Vedra. Tak ideme na to. No, čiže ostalo nám tu už iba toto tu, z prvého vedra, z prvej hmoty, dá sa povedať. Ešte to tu trošku prelejeme a pôjdeme na ďalšiu, nájsť nejaký dobrý flek. To vyzerá nádherne, taká čierna sa pôda, tamto napríklad, tam vyššie, skúsime pobrať stade ešte.
Ja idem dál. Takže podarilo sa mi nájsť takúto čiernu zeminu tu stade. No uvidíme, už tam je skoro polka vedra. Tak. Máme tu ďalšie vedro. A uvidíme, čo z toho bude. Takže druhé vedro je u konce. Jo, opachneme. To takto pomaličky nalejeme. Budem si robiť niečo jesť. Niečo pripraviť pomaly oheň. Potom robím ešte aspoň 2 vedra. Teraz sme sa tak zdržali a približne hodinka dačo. Hodinka a pol asi boli na 2 vedra. Takže počítam, že keď ďalšie urobím, tak to je asi približne 3 hodiny. No a potom už iba ryžovanie. No a uvidíme, či niečo z toho bude. Medzi tým sa najem. No a dneska to pôjdem asi skoro spať. A uvidíme ešte čo, jak bude. Takže ideme si urobiť pomaly jesť. Chystať vlastne, namarinadovať mäso. Môžete hádať, čo to bude. Ale máme masílko. No. Jalla. Umie ruky, ne? Dobre, dobre. Jaules. Bylinkovo-cesnakový dressingošik. Fajne to zaďabkame. Tak. Bude fajnotka. Necháme stať aspoň hodinku. Nie, že vajca rozbijem, bo strach bude. Masielko sa nám nesme posrať. A masielko môžeme dať zatiaľ dnu. Tak, hop, hop. Jala, jala. Takže takýto krbek. Alebo jak to nazvať. Sme urobili. Takže ohník nám už horí. Idem robiť jedno vedro, nejaké drevo nachystať, nech tam viem rýchlo prihadzovať a potom sa dáme na to mäsko. Pívko vypité jedno. No a ideme robiť ešte nejaké vedierka. No, musíme stade pobrať, tu vyzerá pekná pôda. Ohoho. Nádhera. Vyzerá to pekne. No, máme ďalšie vedro. Sypeme si vodu. OK. No. A ideme
to nahodiť. Medzi tým naložíme. Nech sa nám to tam kúruje. No vidím, že to horí. Takže je to spokojne. Jdeme si vylepšovák. Opa. Oh yeah. Ideme na to. Musíme kamín. No, už to vyzerá dobre. Fajné teploučkej. Zajebiště. No. Co teď? Dáme ještě jeden splav, alebo ideme si urobiť jesť? Asi by som pomaly išiel na to jedlo. Tak sa nám to tu pomaličky škvarká. Takže hopa hopa, čipa. Tak. Dáme trošku máselka. Joules. Fajný dymek. Tak, vezmeme si polku masy. Fajne. Jdeme z toho takovou placečku fajnou. Jo, to je vončo originál, hoši. Jdeme z toho z druhého, to isté. Tak. Tu placečku. Opa. Sa neviem dočkať na jedlo. Tak, necháme to trošku škvariť, potom to potačame. Ideme pripraviť si zatiaľ prílohu k tomu. Opa, jedna mušla. Všetko máme nachystané. Žemličky, zeleninku, maslo, cesnak, cibuľku. Mäsko sa nám robí. Ohník nám tak nechce teraz horieť, pretože musíme priložiť. Priložíme. Čiže stala sa nám taká vec, že nemám obracačku. Jedno mäsko sa mi rozbilo na sračky, takže ideme skúsiť to s týmto tu, keď to pôjde. A už by aj mäsko mohlo byť, myslím, ešte ho vrátime. No, ten je na sračky, vole, to mne poser, kurde, nevadí. No, mäsko by mohlo byť. To ten tu musíme zobrať prvý. Tak. Máme druhý. Máme nožíček, tu je nožíček. Cibulka.
Dáme ju trošku tu tak na bok. Takhle. Máme žemličky. Počkáme si trošku. Pozrieme sa na žemličky, jak nám vyzerajú. Joj, toto hej. To je zajebište, toto. Ja myslím, že by to aj mohlo byť. Aj mesu. Máme trošku cesnačiku. Trošku cibulky. Oh yeah. Mesíčko. Jo. Nějaké tě cibulky. Páradajkošku. Šaláta. Vyzerá dobře. Tepoučky jako. Tak, vodu máme pripravenú. To uvoľníme trošku. Tak, jeden máme na bok, teraz druhý. OK. Dáme si to na bok. Takto. Originál. Toto tu nám tu zvyšilo. Tak, snáď tam bude nejaká zlatinka. Idem na to pomaličky. Nájdem si nejaké dobré miesto a ideme skúsiť to ryžovať. Tak, už som sa mi trochu vyššie, nakoľko
nikde nebola taká dobrá voda. Je tu trošku prameň, tak snáď mi to nebude nejak unášať. Mám všetko nachystané. Takže takéto niečo nám zvyšilo. Ešte to je iba asi polka tej zmesi, ani nie. Takže to si odložíme tu. No a ideme na to. Vezmeme to pre istotu. A tu vidím, aha. Jala. Tak čo bude, predsa? Musím zasvietiť s lepším svetlom. To barz nie je vidno. No ale vezmem to pre istotu. OK. Ideme dál. No. Sme na koncu. Ideme sa na to pozrieť. A vidím tam ale... To sú drobky. Úplne, že picike. Tu sú nejaké. Ja to poberem všetko. A doma to vyselektujem. Dobre, nabrali sme toto, ideme na druhú, uvidíme čo tam bude. Čiže dal som tu všetko, uvidíme jak čo. Toto tu preselektujeme od kamienkov. No. Máme všetko. Opa! Čičo! Začína sa vám stmievať. Možno, že aj príde búrka. Takže musím to rýchlo dokončiť. Potom si urobiť ešte oheň, lebo ten už asi zasol. Pôjdeme spať asi. Možno, že začnem robiť ešte prsteň. Uvidíme. By mohla byť nejaká zlatinka, no. Myslím, že dve tam boli, také, ale táto veľmi malé zlatinky boli, to mikrozlatinky, jak sa vraví. Takže druhá panva. Ale vyzerá to bídne. Možno, že kvôli tomu už ani nevidím. Taká je tu tma v lese. Dobre. Vyselektovali sme tie veľké šutre. A ideme sa na to pozrieť. No. Vyzerá, že niečo tam bude. Ale čo? Uvidíme. Tu je jedna. Tu. Opa. Máme druhú, tady. Rýchlo ju nabreme. OK. Vidím ďalšiu. Tu je. Všetko sú to také prcky, no.
to vezmem celé. Tak. Túto stranu ja vezmem celú. Lebo fakt nevidím nič. Ešte to skúsim raz preškurtnúť. Takže toľko z lyžovania. Keď dobre počítam, možno, keď Boh dá mikro zlatinky, tak som našiel možno, ja viem, 5-6 možno. Na 3 vedra. A poteší aj to. Ešte to pozriem, no a idem potom k ohňu robiť ohník a uvidíme, čo ďalej. Takže urobíme si ešte jeden prstenok z ebénu, alebo aspoň čo stihnem, kým ma nebudú bolieť oči z toho. Je les. No. Takže taká vec sa stala. Vlastne tu som to vrtal do ebenu, to tvrdé drevo. No a proste mi to odskočilo tam. No jo, a akým som našiel čelovku a okuliare, tak je po drievku, no. Škoda toho. No, tak nič. Ale mám tu ešte orech a možno, že začnem s ním robiť ešte. Budeme si robiť načrt. Strašne slabo už teraz vidno.
Daj sa to robiť na prd. Neviem, či nepôjdem pomaly spať. Spať, jak spať, no. Dať si pivko a tak ďal a tak dál. A už iba... Aha. Hopa. Už viem, prečo pošlo eben. Ono ho vlastne vystrelilo, ale zlomil aj vrtak. Ty vole. Takže ja som dorobil úplne prstenie dneska. Tak nič, tak na budúce. Pádom ja sa tu sade lúčim. Opa. Dnes sa ja lúčim pomaly. Dám si ešte nejaké pivka, šlofíky. A pojem pomaly spať. Tak to vyzerá. Kebyže sa spalo veľmi zle, aj nejaké metre, 100 metre, alebo nejak tak, približne. Mám tu hore auto, tak by som išiel spať tam hore. Ale už som dlho nespal v prírode. Tak, díky za sledovanie. Lyžovaniu zdar a zdarmo. A pozdravujem všetkých. Čaute.